Na Slovensku čelíme problému, že nám mladí ľudia odchádzajú do zahraničia. Je dobré, keď vyštudujú alebo majú aj prácu, ale veľmi potrebujeme, aby sa na Slovensko chceli vrátiť. Čo si myslíte o tom aj z vašej skúsenosti? Vy ste žili dlhšie a žijete mimo Slovenska. Čo by pomohlo tomu, aby sa mladí ľudia chceli vrátiť na Slovensko? Približte nám tú vašu skúsenosť. Myslím, že je to hlavne o príležitosti. Ja som odišla do Nemecka, pretože som hľadala pracovné skúsenosti. Bola som mladá, vyštudovala som školu. Nemala som moc perspektívu, aby ma tu niekto zamestnal, pretože som nemala žiadne praktické skúsenosti. Prišla som do Nemecka, zamestnala som sa, zlepšila som si jazyk, zamestnala som sa vo firme, kde som mohla praktikovať môj odbor. Ukázala som, že som šikovná, že niečo viem. Hneď som sa dostala na vedúcu pozíciu, čiže je to o tom, tam som mohla hneď napredovať, čo tu nemám šancu. Myslím, že mladým treba dať hlavne príležitosť ukázať, že v nich niečo je. Môže to stroskotať, nemusí, ale ide o to, aby dostali príležitosť na to. Áno, áno. A keď rozmýšľate o tom, že by ste sa vrátili na Slovensku, čo to pre vás prakticky znamená? No, my by sme sa hlavne chceli vrátiť, lebo tu máme rodinu, lebo tu máme naše korene, podporiť aj nejaký ten rozvoj tu na Slovensku. Čo nás najviac brzdí je žiaľ tá slovenská byrokracia. Máme aj pozemok, na ktorom by sme chceli začať budovať, kde by sme si chceli postaviť dom, využiť poľnohospodárskú pôdu. Žiaľ, ale nás tam brzdí momentálne pozemkový fond, keďže 2/15 patria im, čo sa rieši už žiaľ 3 roky. A to je to najhoršie, čo sa nám tu momentálne nepáči. To je strašné, no, keď je takto to, človek akože musí rozmýšľať. Už sme zúfali, máme zviazané ruky, ako ďalej? No. Áno. Toto ste poukázali na jeden problém, ktorý je veľký presne, alebo koľko? 3 roky máte žiadosť na pozemkovom fonde a neviete dostať nevieme sa pohnúť z miesta. Malú časť, ste hovorili 2/15. Myslím, to je necelých 100 metrov štvorcových z veľkého hektára. No, je to smutné, je to žiaľ smutné, že sa nevieme pohnúť, že človek nech robí, čo chce, aj tak stále ho niekto sáče dozadu. Ďakujeme, že ste sa podelili s touto skúsenosťou a presne toto je jedna z vecí, ktorú vnímame, že veľmi sťažuje život mladým ľuďom na Slovensku, ale nie len mladým ľuďom. Slovenský pozemkový fond je nefunkčná inštitúcia, vieme to z mnohých prípadov. Starostovia, ktorí chcú budovať cyklotrasy, mladí ľudia, ktorí chcú si postaviť dom, alebo mladí farmári, ktorí by chceli farmárčiť na pôde a nemajú ten prístup k pôde. V KDH tento problém chceme riešiť. Jedna z možností, ako by sa to dalo, je zrušiť celý Slovenský pozemkový fond a dať túto kompetenciu obciam, aby obce mohli rozhodovať o štátnych pozemkoch alebo pozemkoch nezistených vlastníkov.